Dobré ráno, paní notárka. Jo, idete pískať? Ano. Tak poďte. Aj paní notárky musia pískať. Dobré ráno, Ňupi. Servus, ahoj. Dobré ráno, dobrú chuť. Bože, ona je taká zlatá. To je strašné, jak je toto zlatý psíček. Pík! No poď, joj, počkej, hop. Pozor, hop. My sa zakliesnili. Krásna, proste dokonala. Ty či mi ju ľúbiš viac než mňa. Ale nie. Iba trošku. No. Tak ťa ľúbim, ty si strašne zlatý psíček. Dobre, už choď, lebo zjem. Nezvieš. Zjem. A potom, keď prídeš, tak ideme na to? Ideme na to. Ty moje zlato? Myslel som, že budeme mať voľno, ale cítim sa v pohode. A takže... ja a celkom aj nohy, dobre. Akože trošku cítim, ale je to OK. Takže zase klasické cvičko. Čau. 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 Yeah. Si mal dobrý spánok v noci zjavne. Som mal super sen, no. Dva. Teda, nejaké erotické určite. Jeden s mamou. Jeden s mamou a druhý s jedným chlapcom z YouTube. Tak, to je úžasné. Erotický film s mamou a s chlapcom z YouTube. No, tak to je krásne. Nebudem menovať. Tak, čau. Čau. A ty čo? Ja sa idem prezliec. Ako? Lebo ešte mám na sebe košielku. No, pekne. A idem... Myslíš, že tam je zima? Určite tam je zima, takže si daj aj toto na seba. Hop. Dneska som strašne ospalý. Tak iba nech sa trošku dáme do formy. Beh nás hneď preberie. Dobre. Tak čau. Čau. Teraz som taká naštvaná, pretože by som chcela urobiť pár videí na môj kanál, ale stále čakám na pár vecí, ktoré mi na to chýbajú. Takže vôbec neviem, čo to mám teraz pridať, aké video, ale napadlo ma, že dneska urobím nejaký koláčik a že vám ho natočím a že je to veľmi, veľmi jednoduchý koláč, ktorý obsahuje iba 4 ingrediencie. Ja tam tentokrát pridám ešte 5, ešte jednu navyše, ale absolútne to tam nemusí byť. Tuto už je pán, ktorý docvičil. Cítim sa opäť sviežo, ale určite? Dneska sa mi ozaj nechcelo. Ani mne, a ja ešte idem, už si mi premenil, hej? Áno. Už mi premenil ručičky a ja idem ešte prsíčka a ručičky. Ja si idem rýchlo skúknuť v wrestling. Dobre, a ja idem medzi tým ešte urobiť ten koláček. Teším sa. Do. Na plošinku ťa chcelo dať. Nerobím je zle. Ale tu si jej dala one. Však, ale tuto máme... Prekažkovú drážu. Ale prdlajs, toto som chcela zobrať a dať jej to tu, aby sa naučila. Chodiť... Tak ja teraz čo to tu bude aj po nociach? Však nie, ale niečo jej tam dať, aby sa potom... No, tak teda. Aby sa po tej plošinke naučila ísť hore a potom bude vedieť, že je to v poriadku a naučí sa to potom už aj sama. Ty plošinka. No, super. Hop. Ty si to zlomil. Čo? Čo? Však toto si mi zlomil. Ako? Je to prasklo. Nie. Áno. No. Je prasklo. Vidíš, aké? Na konci. Na konci. A nie, to už tak bolo. Pardon. To už tak bolo. Lola! Lola! Tak ja idem radšej pred tvoje blázniec. Áno? No, ukáž. Priatelia naši, práve sa zotmelo pred chvíľkou. Opa. Tak, hop. A dnes musíme ísť urobiť ešte jednu vec. Nie, že musíme, ale chceme. Keďže je 6. január, tak už klasicky sme si tak urobili takú tradíciu, tak aj dnes pôjdeme kúpiť autinko pre Daminka. A dnes by bolo 8 mesiacov. Je to zase také pocity trošku smutné sú tu, ale myslím, že sme ako v
pohode už celkom. Nie sú smutné. No tak je. Neplačem dneska. Nie, že plačať, ale tak, že tak plačať. Ťa to zamrzí. No nie, že zamrzí, ale tak... Slovo plačať je super. Plačať. Takže pojeme kúpiť autíčko. A niečo som vám chcel ešte povedať. A vlastne keď som sa spoznal s ňufom, tuto, s týmto dole, tak som, teraz sa aj bojím, čo ideš po? Tak som vymyslel Sofii takú trojkráľovskú básničku. Pamätáš? Áno, to je super, že si na to spomenul. Tak ukážem vám, ako to asi nejako vyzeralo z pohľadu mojich očí, keď som na tú Sofinu tú, to porekadielko rozprával. Tak sledujte. Sofi, sádni. Sádni. Sofi, tu som. Sofi, na tri krále o krok dále, Sofi. Na tri krále o krok dále. Ale to si ty nevymyslel. No nie, že vymyslel, ale jej som to začal rozprávať. Áno, ale to si kúkala na teba, že čo robíš. No. Lola, na tri krále obeh dále. Aj tieto naše psíci. Tak ideme sa chystať. Hej. Zavolaj, prosím, že ešte tej Marti. Idem zavolať Martuške. Volala na Martuška. Tomuto sa hovorí biele peklo. No, poďme. Dúfam, že není poladovica. Ježiši, ja už to vidím. A toto čo je, že toto je ľadu kopec. Lebo v tomto meste úžasnom tu nikto není schopný odhrňať chodníky. Dve zimy sme tu a není tu schopný odrhňať chodníky nikto. Či pri našom dome, či pri tom dome, či pri tom dome, či na stanici, či na zastávke, či na prechode. No. No. Tomuto sa hovorí biele peklo, no? Povedz, čo sa deje. No deje sa to, že majú úplne vybrakované auta. Majú tam len nejaké tri druhy po, neviem, 5 kusov a tie sa mi nepačili. Tak sme sa rozhodli, že by sme mohli kúpiť niečo dievčenské. Ako také... Preto druhé dieťatko, keď príde, čo keď to bude možno dievčatko, tak ja by... A aj on môže byť prísť ako dievčatko, veď to... Áno, veď... Sa nevylúčuje. Každopádne tak by sme mohli niečo aj dievčenské už zbierať. A premýšľali sme, že čo, a tak... Toto. Ma napadli poníci, lebo poníci sú nesmrteľní, pravda? Poníci, no to je... To prežije dlho. Tak ktorého? Pozerajme. Ja, tak to musíš ty, lebo. A tebe sa ktorý páči? Nie. No. Ja neviem, a kde majú takých... Toto sú tí klasicky, nie? Mhm. Uh-huh. Takých som aj ja mala, len trošku nie. Čo? Fili to asi nie, že? To sú také tí plastové, to sa mi nepáči. Nemajú ani poníkov veľa, tak ma nakoniec napadlo, že by sme mohli zobrať nejaké zvieratko. Akože ako sú napríklad tieto, pretože doma máme psíka, čo som chcela zbierať, ale potom som sa na to nejak, než vykašľala, ale nebol čas, takže by sme mohli zbierať tieto zvieratka. Takže by sme mohli zobrať tentokrát pandu. Môžeme ju zobrať. Dobre. Už si jej to chcel dať dole? Mhm. Tu je panda, pozrite. Krásna, pravda. Takže už máme doma vlčiaka, psíka a už nám pribudla aj panda. A môj cieľ bol kedysi mať takú akože takú noémovú archu, kde by bolo z každého nejakého druhu zvieratko. To sa mi asi úplne nepodarí, ale lebo druhou zvierat je na svete neúrekom, ale aspoň takú približnú by som chcela mať, lebo to som tak mala v pláne, že by som malinkému ukazovala takto zvieratka, aby si to mohla aj ohmatať, popozerať. Lebo my nie sme úplne zastanci zoo a už vôbec nie cirkusov, ale ani zoo sa nám úplne nepáči, takže by sme mali taký plán, že by sme potom išli skôr niekde na safari alebo tak, kde sú tie zvieratka voľne v prírode, to sa nám páči a že tam proste má ten človek s nimi taký ten prírodzenejší kontakt nejaký. Nie ako, že on je za mrežami, oni sú za mrežami a príde mi to také nie úplne najlepšie. Takže to som vždy ho chcela učiť. Proste, aby mal zvieratá rád. No, rád. Nemôžem ho donútiť, aby mal niečo rád, ale proste, že zvieratka sú fajn a že je dobré mať ich rád. Ja už šípim, že sa niečo ide ďať pomôcť.
Ňufo! Si ma atakoval práve. Som ťa zguľoval. Teraz ja som na rade. No tak ty netrafíš. Čo, jak vieš? Ja som to zvládol s holýma rukama. To je tvoj problém, ne? Ja som aj v senci stával snehuliaka s holýma rukama. Ja som to ani nevidela ešte. Nie? Nie. Ale nič tam není vidno. Je, je. Lebo som mal tak zmrznuté ruky, že sa to ani natočiť nedalo a celý sa mi rozpadol. Učíte? No učíte. To sa ani nedrží pochopiť. Musíš umieť. Jej. Mama! Počkaj, ti dám teraz podkinku. Nie, teraz nie, čo ti je? Do snehu. Nie. Mama. Tak radšej nie, lebo... Ja si teraz nemôžem urobiť gulku. Prečo? Však, lebo nemám ako držať foťa. Netrapil, bebe. Podrž ich na chvíľku. Mám mokré ruky. To sa na, púr na niečo vyhovorí. No poď už ty. Nie! Ňupem! Padnem. Ty. Jaj, musel som ti to oplatiť. Ty máš tu pandicu? Pozdrek! A že ja nič netrafím. Sme na prechádzke. Na večernej. Trošku. Trošku. Sme neskôr vybehli, ako sme chceli ísť. To nevadí, ja mám radšej, keď večer idem po snehu, ako cez deň. To je pravda. Ani taká zima není, ako cez deň. Ako je to možné? Neviem, zaujímavé to je. Na večer vždycky je väčšie teplo, keď je sneh. No. Tak poďme sa ešte romanticky prechádzať ďalej. Nejdeme snehu liaka postaviť? Z tohoto snehu? Sice tu je málo jeho. O to nejde, ale však je... Sýpky, rozpadne sa. Sýpky. Tak nevadí. Aspoň sme sa poguľovali. Máme doma Clarka ešte stále. Áno. Postavíme ho aj budúci rok? Určite. Dobre. Dúfam, že už ale na inom mieste. A ja. Can you hear me? Before dreaming about who we used to be. We were younger. And free. Ňupo, na čo som ťa videla na tej stene? Ono. Zaspievaj aj nám. Nie. Lebo jak Martuška povedala, utečú všetky potkami. Tak spievala si tuším, že Hello from the other side. Are you seeing make it thousand times? I'm sorry for everything. Viem to necítiť, ale ten hlas chýba, no. Ja to viem aj zaspievať náhodou. Ideme si dať kolačik a pozrieme si v televízore hodinový manžel, pretože Ňufo to chcel veľmi vidieť. Čo je ty? Aha, to je len tieň. Ňufo to chcel veľmi vidieť, tak idem si to s ním pozrieť. To tell you I'm sorry bringing your heart. Či som sa pomýlila. Čaute, decka, toto je len taký veľmi rýchly vstup, pretože ideme spinkať, tak vám chceme popriať aj túto s kolegom krásnu dobrú noc. Ďakujeme, že ste sa dneska dívali a budeme sa na vás tešiť opäť zajtra. Ahoj! Ahoj! To bola rýchlosť, čo? Tak to som ani, nečakal. Ani si sa nestihol nadýchnuť, ale už bolo po všetkom. Ty si super. Raketa, strela. Čaute. Čaute, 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 čaute. Yeah.